tresci, klepetavé baby, aby im trčali jazyčiská kúpy. Synečková mamka na mňa odkázala, aby ký synečka s kordom posílala. Aby ký synečka s kordom posílala. Uvaž si ho, babo, doma na provázku. A jak ti nestačí konopný provázek, daj si naň udelať cigánom žetáze. Pro mňa si ho zamkni, aj na 9 zámku.